Logistika nadobúda veľký význam a zohráva významnú úlohu v živote ľudí a organizácií. Vychádzajúc z populárnej definície logistiky robiť správne veci v správnom čase na správnom mieste, v správnom množstve, v správnej kvalite za správnu cenu so správnymi ľuďmi, vznikla myšlienka zaviesť odborné zameranie logistika v doprave na Strednej odbornej škole techniky a remesiel. Odbor logistika ponúka denné štúdium určené pre chlapcov a dievčatá, ktoré po úspešnom štvorročnom štúdiu pre svojich uchádzačov umožňuje získavať maturitné vysvedčenie. Je to atraktívny odbor. Absolventi sú vítaní na trhu práce, lebo sú schopní vykonávať práce technických a hospodárskych pracovníkov v priemyselných odvetviach národného hospodárstva, v súkromnom i štátnom sektore. Študenti dokážu riešiť technicko-ekonomické problémy, najmä logicky myslieť, analyzovať problémy, hľadať rôzne spôsoby a cesty ich riešenia, pohotovo sa rozhodovať. Získané všeobecné a odborné ekonomické a technické vedomosti a zručnosti absolventa sú zárukou optimálneho vykonávania pracovných činností, napríklad logistík výroby, logistík skladových operácií, logistík v doprave a preprave, ale tiež v oblasti plánovania a riadenia výroby. Žiaci sa naučia ovládať metódy sledovania a udržiavania skladových zásob, ovládať spôsoby objednávania materiálu, ovládať výpočtovú techniku, pracovať interným počítačovým systémom, využívať elektronickú komunikáciu, vykonávať operácie jednoduchého a podvojného účtovníctva. Získajú poznatky z vykonávania inventarizácie, ako robiť kalkuláciu cien, samostatne technicky myslieť a rozhodovať, riadiť efektívny chod skladovej prevádzky. Uplatnenie nájdu vo výrobných podnikoch strojárskeho a elektrotechnického priemyslu. Na rôznych pozíciách v oblasti logistiky ako pracovník skladového hospodárstva. Pracovník v oblasti vnútropodnikových informačných systémov. A môžu sa uplatniť v medzinárodnej a vnútroštátnej doprave, v preprave a v zasielateľstve. Škola ponúka svojim žiakom možnosť zúčastniť sa exkurzií do firiem a v 3. a 4. ročníku súvislú prax priamo vo firme.